O desiatej, pán premiér, máte stretnutie s veľvyslancom z Južnej Korei. Pán premiér, nemohli by sme sa rozprávať normálne, nie cez zrkadlo? Nie, to by som sa musel pozerať na vás. Potrebujem vidieť niečo pekné. Tak, o 12. máte obed, o pol jednej na vás čaká tripartita. To presunieme. Presunieme. Na kedy? To nechám na vás. Tak. Koho by zaujímali nejaké odbory? Že? O pol roka. V zásade vlády, to sme vlastne zrušili pred týždňom, takže máte až do večera voľno. Výborne, výborne. No, je tam taká nezaujímavá maličkosť, ten Europarlament. No. Europarlament, čo s ním? No, blížia sa voľby. Čože? Do Europarlamentu. To ste mali povedať ako prvé. Ale veď to sú také voľbičky, vás to nejak neovplyvňuje. Ale sú to voľby! Konečne. Konečne nejaký politický zápas. A ja žiaden politický zápas neprehrávam. A už vôbec nevoľby. To si nemôžem dovoliť. Prečo? Pokazil by som si vizáž. A trošku by som akože ukázal aj svoju slabosť.